Je ich spôsobov, ako sa teda vyhnúť vražde. Ja som išla tak dlhou cestou vo vlaku a jedna pani sa mi tak po pár kilometroch začala zdôverovať a povedala mi, že jej manžel teda si našiel milenku, ale ona sa absolútne nebojí, že by ju opustil. Totiž povedala, chvála Bohu, ja som pribrala. A môj muž je hrozný lakomec. A ja mám na prste taký drahý prsteň. A ten sa mi nedá. Nedá sa mi nejako zliec. No tak to mi ešte kúpil, keď som bola chudá. A keď ešte nebol taký lakomec. Takže on ostane kvôli tomu prsteňu pri mene. Počkaj, si prepáč, že nerád do toho, ale skočí mňa, čo on ešte v živote nepočul o záhradných nožniciach. Ty si dnes v dobrej ráži, počúvaj. Sice mal takú príhodu, že raz, keď bol na nejakom výjazde a cestoval sám, tak keď obedoval v nejakom moteli, tak sa dostavil jeden pán, ktorý sa spýtal, či si môže prisadnúť. Tak si prisadol a kým pán Lasica obedoval, tak on sa mu tak zdôveroval a hovoril mu, viete, pán Lasica, ja mám dobrú ženu, ale strašne veľa toho poje. To vtedy ešte Lasica hovoril, že bol z Oravy ten pán. Moja stará mama, keď som ja bola malá a chodievala som k nej, tak niekedy, keď ju starý otec naozaj veľmi nahneval, tak na ňo zakričala, zabiť ťa je málo. Tak to asi aj poznáte ten výraz, že zabiť ťa je málo. A mne to ako decku tak nešlo do hlavy, tak som sa starkej spýtala a hovorím, a čo by mohlo byť viac? Ako nie? A ona bez zaváhania povedala, utopiť. že niekedy je to málo proste. Mňa tak napadá, že toto museli vykrikovať aj po Ježišovi, keď stal z mŕtvych, nie? Zabiť ťa je málo.